Vitajte v nádhernom svete buniek. Bunky rozlišujeme prokaryotické a eukaryotické. A tie eukaryotické sú živočíšne alebo rastlinné. A takisto orgány ľudského tela sa skladajú z eukaryotických buniek. Skutočnosť, že ľudské telo je osídlené obrovským množstvom baktérií, nechajme bokom pre túto chvíľu. A poďme sa spolu radšej pozrieť, aký je rozdiel medzi bunkou prokaryotickou a bunkou eukaryotickou. Bunky prokaryotické, tiež nazývané ako prokaryonty, prípadne prokaryoty, toto slovo pochádza z gréčtiny. Pro znamená predtým a karyon znamená jadro. To znamená, že prokaryotické bunky sa vyvinuli evolučnejšie omnoho dávnejšie, než sa v rámci bunky vytvorilo a etablovalo bunkové jadro ako pevná súčasť bunky. Prokaryotické bunky jadro nemajú a DNA ako ich genetická informácia je v jednej miestnosti spolu s ostatnými molekulami, ako sú proteíny, tuky, cukry, bielkoviny. V cytoplazme baktérií sa často môže vyskytovať aj plazmid, čo je cirkulárna DNA, ktorá nie je súčasťou hlavnej DNA molekuly, replikuje sa nezávisle od hlavnej bakteriálnej DNA a DNA v podobe plazmidu často v sebe ukrýva genetickú informáciu, ktorá danú baktériu môže zvýhodňovať oproti ostatným. Napríklad môže obsahovať gén rezistencie proti antibiotikám. Naproti tomu, slovo eukaryotické má pôvod v dvoch slovách z gréčtiny eu, pravý, a karyon, jadro. Teda eukaryotické bunky sú bunky so skutočným jadrom, ktoré je obklopené membránou jasne oddeľujúcou jadro od zvyšku bunky. My sa v ďalšom našom rozprávaní budeme sústrediť na bunky eukaryotické, nakoľko ľudské telo, a teda aj imunitné bunky ľudského tela, sú eukaryotické. Eukaryotické bunky sú zložitejšie a pozostávajú z množstva organel. Kedysi na základnej škole, respektíve neskôr na gymnáziu ma učili, že organely sú ústrojčeky bunky. A ja som toto slovo nemal veľmi rád. Preto ostaňme pri pomenovaní tá organela a množné číslo tie organely. Už samotné bunkové jadro je organela a dokonca veľmi významná, nakoľko je v nej obsiahnutá celá genetická informácia. Ináč povedané, celá knižnica s informáciami, ktoré bunka potrebuje na to, aby žila a prežila. V prípade bunky takáto knižnica pozostáva z chromozómov. Na obrázku môžete vidieť karyogram človeka, teda kompletnú sadu chromozómov jednej ľudskej bunky v podobe 22 párov autozómov a 1 pár gonozómov. Zaujímavosťou je, že chromozómy v jadre nie sú len tak náhodne poukladané, ale práve naopak
majú presne vymedzený priestor. Ako to môžeme vidieť na tomto obrázku z publikácie od Andreasa Bolzera a jeho tímu. V rámci jedného bunkového jadra sú jednotlivé chromozómy presne umiestnené. Počas života bunky chromozómy sú uvoľnené, dekondenzované, aby genetická informácia v nich obsiahnutá bola ľahko prístupná. Vtedy jadro bunky vyzerá približne takto, ako je to znázornené na tomto obrázku z elektrónového mikroskopu. Čierne časti bunkového jadra sa nazývajú heterochromatín, ktorý je transkripčne neaktívny, teda nekóduje genetickú informáciu, a DNA v týchto častiach je veľmi pevne zviazaná s proteínmi, zvanými históny a tiež inými druhmi proteínov, nazývaných non-histone proteins. Vytvárajú spolu pevné štruktúry s vysokou hustotou, čo sa na záberoch z elektrónového mikroskopu javí ako čierne. Takýmto častiam chromatínu hovoríme, že sú konzervované. Naproti tomu, biele časti bunkového jadra sa nazývajú euchromatín, teda ten, ktorý kóduje gény a je transkripčne aktívny. Ak sa držíme dogmy DNA produkuje RNA a RNA produkuje proteín, možno zjednodušene povedať, že v euchromatíne obsiahnutá genetická informácia sa aktívne prejavuje v podobe proteínov. Tento typ chromatínu nie je tak pevne zbalený a gény v ňom obsiahnuté sú ľahko prístupné. Čiernymi šípkami sú vyznačené póry v obálke bunkového jadra, ktorými sa transportuje akýkoľvek náklad z jadra do cytoplazmy a naopak. A poďme sa teraz spolu pozrieť, čo sa stane, keď sa bunka rozhodne deliť. Povedzme, dostane impuls z okolia. DNA v podobe chromozómov sa musí najprv zreplikovať. Proces, ktorý sa deje v S-fáze, synthesis phase, teda fáze, kedy sa celá DNA skopíruje. To je energeticky náročný proces a bunka si po ňom musí oddychnúť. Preto vstúpi do fázy zvanej G2, Gap2 phase, kedy rastie, naberá na objeme a pripravuje sa na delenie. Vstupom do fázy mitózy chromozomy, dovtedy rozbalené a transkripčne aktívne, sa musia postupne zbaliť, až vytvoria kompaktné útvary. A začína sa proces delenia bunky, ktorý prebieha v postupných krokoch. Profáza, metafáza, anafáza, telofáza a cytokinéza. Žiaľ, na tomto obrázku nemám fázu cytokinézy, za čo sa ospravedľujem. Ale proces bunkového delenia je krásne zobrazený aj na nasledovných obrázkoch. Či už na príklade rastlín v podobe bôbu obyčajného, kde pomocou farbiva kryštálová fialová sú zvýraznené chromozómy v jednotlivých štádiách bunkového delenia. Alebo pomocou troch rôznych fluorescenčných farbív, bežne používaných pri vizualizácii živočíšnych buniek. Farbivo DAPI
ako vysoko citlivé fluoreskujúce farbivo, viažúce sa na DNA. Fluorescenčné farbivo mitotracker, viažúce sa na mitochondrie v bunkách, a napokon samotná kostra bunky v podobe mikrotubúl je vizualizovaná pomocou dvoch na seba nadväzujúcich protilátok, kde primárna protilátka sa viaže na samotné mikrotubuly, ale nenesie so sebou žiadne farbivo. Na túto primárnu protilátku sa viaže sekundárna protilátka konjugovaná, teda spojená s fluorescenčnou látkou. V našom prípade táto fluorescenčná látka sa nazýva Alexa Fluor 488. V našom prvom dieli sme si povedali nasledovné. Bunky poznáme prokaryotické a eukaryotické. DNA je ako knižnica, v ktorej je uložená všetká genetická informácia, ktorú bunka potrebuje pre svoj život. Súbor všetkých chromozómov jednej bunky sa volá karyotyp. Každý chromozóm má svoje miesto v bunkovom jadre. A na záver, samotné chromozómy sa musia nielen skopírovať, ale aj zbaliť, aby sa jedna materská bunka mohla rozdeliť na dve dcérske. Lúčim sa s vami s výrokom od Rudolfa Virchova omnis cellula et cellula, čiže bunka vzniká z bunky.